prosím. OK, takže sme v Ružomberku, nikde nikde, tam sú nejakí dvaja Japonci stratení a idem asi pomaličky dnu. A hlavne nádraží. Ideme na to. V piatku som spal tak 5 hodín. Celý víkend v štúdiu, teraz do tej Prahy na casting a dnes je nedeľa. V pondelok idem zase do štúdia nahrávať. Naspäť na Slovensko. Busy. Držte mi palce. Takže sme v Praze, je 8:30 ráno a som celkom dolávaný, skoro vôbec som nespal, ale v pohode. Je tu krásne. Idem sa niekde vykvasiť na raňajky. Chcem si dať v prvom rade kávu, ty kokos, lebo mám proste úplne, že oči, Každopádne pekná scenéria, táčiky. Ktorým si nabiť telefón. Casting by mal byť o 12, idem sa tu nemotať. Pozrieť asi section a uvidíme. A prekvapením Mitli s Kamadžím. Čau môj. Matej. Prišli sme sa napapať. Trošku. Búži restaurace. Knek zaplatil, tak ako... Dneska všetko na domek vrep. Asi nám nesú práve chalečky. Ďakujem. Let's go. Najlepšie pre posledného. Ďakujem krásne. Prečo si máš sadať na verejných veciach? To budeš srať, čo si sa nechcem. Nechcem vedieť. Jedno vecko pre 500 ľudí v reštaurácii, vieš. Nechcem niečo dostať, chápeš? Nechcem niečo dostať, nejakú chorobu alebo niečo. Kombo som troška zajebal. Chlapci, viete čo nasleduje? Stranec. Praha. Najkrajšie mesto na svete. Čet. Nesle ako kotka. Díky. Turisti, hele. Ale hezky. Kam jdeme? Já nevím ani kam, ale jdeme se projít. Tyjo, tramvaj. Čau Češi. Ješu. Tramvaj, to nemáme. U nás to není takové, no. Takové to vymoženosti. Je tady trochu větrno. Větrný počasí. Normálne nástup, nie? To nenáči to máš takovou, to je taký prvý revizor. Dal som si anglickú snídaň. Všetko som sa na vysral. To by malo byť ono asi. Studio Pokrok. Yeah. Tu nabývame naše ubytko. Kámo, ten je môj, ten je tvoj a ten je kamaj. Mám vám to preložiť? Okej, teraz to bude cinematické, počkaj. Sen naplňa miestnosť a nie je tam dostatok kyslíku pre nás oboch. Snažím sa nehýbať a nedýchať. Sereš? Takže Mateja strašne vystrašil, podľa mňa to prežije. Na zdravíčko. Dobrý ráno. Ja klasicky druhá káva. Vás poprosím, ste čo? Kámo, neviem mobil. Nie život. Dneska nič iné nebudem počuť. Síla. Cítim tu sílu. I'm so stoked from this taste. Foam, nice foam level, proportions. Yeah. Ozveme sa teda v Studiu Pokrok. Takže držte palce. Tak sme tu. Ja som ready, kámo. Ty si vysraný hlavne už 8 krát. Kde si nechal brýlať? Lebo prídem zase si zamtrabia piču. Ja chcel by som len povedať, že máte také veľké sny, že budete o nich toľko snívať, že vám začnú byť na realitu. Verte v Boha, že Boh existuje, všetci by ste sa mali k nemu modliť. Boh je real one. Chalesiky naložili. Postupili sme všetci traja. 4,5 hodiny kokot a prešiel celú Prahu. Shoutout Maťo. Shoutout Máte, shoutout Láci, kámo. Ideme sa niekde vyčiliť. Je tam dosky. Práve sme zistili, že nemáme ísť ako z Prahy. Lístok stojí 160 €.
Toto je v kunde. Totálne. No asi si ideme letenku, ty kokos, zobrať do Bratislavy. Troskotanci, ty kokos. Čo si kúpil, more? Najlepšiu vec v Prahe, čo existuje. Oh dear. Oh dear God. And I'm rate this 1 through 10. So, it's very sweet for my liking. I give it 7 out of 10. In the end you get like this white cum. Daj si riz. Wow. Nahryzni do toho, odjebeš a Gaš. tak ako kamo? Moc dobre. Kámo. Je to jeba. Merinka swag. No my sme úplne. Ideme sa motať. Takáva informačka. Budú točiť let's playe, vlogy. Nie, kamo, ja by som toto nedokázal. Spýtaj si, či si ho môžeš pohľadiť. Môžem si ho pohľadiť. Sa pojebu aj s obsom vyjebaným. Idete do sexu? Pome. Tak si ukážeme kultúrnu záležitosť, tu je taká hlava. Ok, kultúrna súka. Jaj, to je tá hlava skurvená. Ukážem hlavu. Čet. Máš spraviť nejaký experiment sociálny. To nerob. Viete o tom, že to je hlava? You know that this is the head? Yeah, it is really good. Good. Nice. Have a great day. Toto bol ten najhorší. Toto bol ten najhorší, ty kokot. Jak sa to povie? Najhoršia. Toto najhoršie, čo som keď v živote videl teraz. Ok, ideme do shopu. A kde je ten section? Vidíme sa v sekcii, ideme to checknúť. Daj nejaký transition. Ain't no way, no shaba. Get the life. Business, vybavovačky. Proste či je v Prahe, v Bratislave, v Amsterdame. Furt je proste v behu. Chalani, vybavil som si dovolenku na zajtra, som doma a tak si budem hodiť kokot. Písam, čo normálne o 3 prídem a začnem a skončím o 10 večer. Nice. Nebudem spať. Som nasratý, neskutočne, akože vytočila ma frajerka, čo ti jebe. What a park. Beautiful. Very nice. Look, boys. Almost as long as my dick. Puff, puff, pass. Section, bitch. Yo, Prahe fucking shit, na tento beat dávam hit, yo, Gustav shit, čo? Hej. iPhone actually dobre natáčať. No. Takže náš den je u konce. Skončili sme Úplne na piču. koľko je hodín? 20:38. Má niečo v zube. Čakáme na vlak, za hodinu ešte nám ide. A čaká nás 5 či 6 hodín cesty vlakom, kde si možno už troška pospíme. Ale dneska sme čo? Videli sa Rujka, Yes, zabudol. Postupili sme kurva, takže stalo to za túto námahu, ale na budúce bereme hotel určite a spíme tu. Zjebaný, neskutočný. Moc. Takže stroskotaný, to ozveme ešte z vlaku. Konečne na vlak. A yes. Ideme spať. Čaves. Chlapci písni. Prosičko, čo? Daj si, bracho, na zdravie. To už rieši, aha, hop.